OK, čau, vítam vás u nového videa. Dneska sa nachádzame práve na dosť velikánskej lokácie. Je to nejaká opustená, dosť vysoká budova. Neviem, čo to bolo. Uvidel som to teraz random z električky. Bol som sa previesť a pozerám cez okno, že to je echt poriadna budova. Však sa môžete porozhliadnuť. Je to fakt nadúpané. Vstup bol taký voľný, je to zabarikádované akože takýmito tými stenami. A bol som sa len teraz poobzerať to po okolí, po tomto spodku na prízemí. Hore som nebol hentam. Tam pôjdem asi nejako potom. Je to tak premočené miestami, až sa nedá dostať. Takže bol som to tu z kraja pozrieť, no len horšie bude hen tamto. To má asi 5 poschodí, možno aj viac. Neviem koho, čo tu stretnem. To je to najhoršie. Vidím, že je to tu plný rajón bezdomovcov. Tak budem musieť opatrne ísť, aj potichu hovoriť. Určite pozeraj video až do konca. Hač odber, lajkuj video, ak sa ti to páči, a my môžeme ísť na to. Tak, nachádzame sa práve, som vyšiel na prvom poschodí. Po schodách som musel ísť veľmi opatrne, lebo poprvé tmavo, nevedel som, kto môže odkiaľ vyskočiť. Je to fakt veľké. Našiel som aj strechu. Strecha bude tam, ale tak sa sami pozrite. Neviem, či to uvidíte. To je 1, 2, 3, 4, 5. No asi 10 poschodí to má. Tak som sa pomýlil. Vôbec neviem, čo to je za budovu, ale asi zatiaľ môj najväčší taký úlovok. Tu vidíte, tu je druhá tá budova a chcel by som sa ísť pozrieť henta, ale uvidíme ako čo. Pozriem sa, keď budem na ďalšom poschodí, teda keď ma tam nikto nezažere. Ale je to fakt. Pozrite, je to veľké. Dobre. Ozvem sa, keď budem niekde vo vyšších poschodiach zatiaľ. Tam sú ľudia, vidíte? Teraz som mal echt fakt nasraté v gaťach, lebo idem hore schodiskom a teraz neviete, či to je niekto alebo voda kape. V väčšinom prípade je to voda,
ale preto som aj začal natáčať, ale bol som úplne ticho. Môžete vidieť, tam je, toto bolo sa mi zdať, že Líbeň, nejaké nádražie, ale nie som si istý. Takto sám veru som ešte takéto budove nebol, najviac som bol dvojposchodovej. Dobre, nejdem zdržiavať. Ozvem sa asi až keď budem na samom vrchu. Uvidím, či ma niečo zaujíma na nejakom poschodí, ale asi to tak urobím, že sa ozvem až na samom vrchu, lebo tam sú ľudia, vidíte, či je vidno. Môžu na mňa vidieť a môžu vidieť aj z tejto zastávky alebo aj z tej budovy, neviem, toto je. Tak to nejdem zdržiavať a ak tak sa ozvem až hore. No, tak, som skoro hore. Môžete sa pozrieť, že som pri nejakej vitrine, teda v tom skle, ale nechápem, ako dostali tie rôzne grafity do takých výšok. Prešiel som to zatiaľ dobre, ale hlavne na čo sa teším, je ten výhľad. To tu fakt paráda. Len tam asi čo si robia, tu stávajú. Aha, vidíte? Tu tých červených aut. A hen tam má pokračovanie. Tam je tá strecha vlastne. To. Kde hen tam. Taký výhľad. Prišlo nejaké auto. Dúfam, že neprídu policajti, lebo nebolo dobre. A tak, typiko. Výhľad. Tam za brehu.